Dnes vám porozprávam niečo o ďateline lúčnej. Ďatelina lúčna. Krásna, ružovkastá, ružovo-fialková rastlinka, ktorá kedysi bola považovaná za krmnú a užitkovú. A dnes je považovaná za liečivú rastlinku. Jej kvietky sme ako malé deti takto trhali a takto jedli. Sú sladké, jedle, šťavnaté, fantastické. Ďatelina lúčna má zaujímavé liečivé účinky. Je to ženská rastlinka. Ženy, keď majú problémy v menopauze, menštruácia, bolesti, keď majú klimakterické stavy, emočné vypätia, tak táto rastlina je ideálna v kombinácii s alchemilkou, hluchavkou bielou a púpalkou. Táto zmes, keď sa pije na tieto problémy ženské, tak sa upokojí hladina a ženy sa dostávajú celkom do normálu. Ďatelina lúčna. Sušia sa iba hlavičky, tieto, ružové, fialové. V tenkej vrstve nasušíme, dáme do skleného pohára, zatvoríme gázov, ja vždy dávam plátno na vrch pohára, aby to aj dýchalo a môžeme si variť čajík. Okrem čajíku môžeme používať olej z ďateliny, do pohára dáme hlavičky bez týchto zelených stoniek, dáme do pohára hlavičky, zalejeme ich slnečnicovým alebo hroznovým olejom, necháme 2 týždne v chladnom, temnom mieste, potom zlejeme a ženy si týmto olejčekom môžu natierať pod brúško, aby sa im upokojili hormóny, lebo im preniká pekne do vaječníkov a do celého systému. Okrem toho, že je ženskou zelinkou, ženskou bylinkou na ženské problémy, tak je výborná aj keď sú problémy s trávením a takisto sa používa do zmesí na upokojenie, na stresové výpätia, úzkostné stavy, krásne uvoľňuje. Takže ďatelina lúčna. Ďatelina lúčna. Rastie na lúkach a lesných svetlinách. Kvitne od mája do októbra. Zbierame kvet, a to červené alebo svetlokarmínové plné kvetné hlávky bez podporných listov. Sušíme riedko rozložené pri teplote 35 stupňov. Osoží pri hnačke. Používajú sa aj ako prečistujúci prostriedok pri kožných ochoreniach. Je vhodná aj pri kašli. V 30 rokoch bola obľúbená ako prostriedok proti rakovine. Tieto dve guličky, tieto kamienky, to je hematit. Je to kameň mysle, logického uvažovania. Čistí nám energiu, vyrovnáva nám energiu. On je magnetický. Aha, takto sa spoja. A keď ja ich chytím do ľavej ruky, do pravej ruky, tak mi prečistuje celú energetickú schránku, vyrovnáva energiu a čistí krv. Je veľmi dobrý na liečenie pečene, tráviaceho traktu, na kĺbové problémy, na všetko možné, fyzické, to silné, fyzické, zemské, na to je výborný hematit. Čistíme ho pod tekúcou vodou a nabíjame ho na slniečku, úplne najideálnejšie. Takže hematit. Hematit nám prináša silu a vitalitu, pomáha nabrať životnú energiu, aktivuje našu vôľu, odvahu a rozhodnosť k činom, vytvára okolo nás ochranné pole a lieči choroby krvi. Pre ľahšiu manipuláciu ho môžeme priložiť na horný koniec chrbtice. Na liečbu či utíšenie bolesti sa dá pridržať na ľubovoľnom mieste. Nemal by sa aplikovať pri zápale a nie je dobré ho používať dlhšiu dobu.